Vítajte u dnešného videa a dneska to budú novinky. Chceme vám povedať o tom, čo sa na našom kanále bude a nebude diať. A ďalšie veci. Sociálne siete sú vec, ktorej som sa aj ja vyhýbal. Sociálne siete ako je TikTok, Instagram, Facebook a takéto veci. Ale nakoniec došlo napríklad aj na Instagram. Náš kanál si vytvoril Instagramový účet, aby sme na Instagrame mohli zdieľať náš kanál. Neviem, či ste si všimli, ale poslednou dobou videa vydávame oveľa menej, lebo začala škola. Ja viem, je to smutné. Ale proste vydávame ich menej, lebo máme menej času všetci a je to proste také ťažšie vydávať kvalitné videá a snažíme sa robiť kvalitné videá, ale má vyjsť jedno obrovské video. Plánujeme projekt, neviem či viete, ale teraz od 19. až do 21. má byť Comic Con. Tu u nás sa to volá, že Comic Salon a volá sa to, že Anime Show, myslím, že. A ja tam teda pôjdem, možno ešte niekto z našej crew a natočím odtiaľ video a možno aj stream. Podľa toho, ako to bude žiadané. Keď na toto video dáte aspoň 20 lajkov, tak možno hej. Náš celkový cieľ je dať aspoň 1000 odberateľov. Bolo by to veľmi za mňa dobré, pre mňa už je to veľké číslo ohľadne takýchto videí, lebo toto je proste vec, ktorou strašne veľa ľudí nezaujíma, takže by som bol strašne rád, ale teraz budeme veľmi radi, keď hitneme aspoň tých 100 odberateľov. Ďakujeme, pušujte. Please like and subscribe.